Takže zdravím vás, moje meno je Branislav Kupec a vítam vás pri ďalšom videu. Takže v tomto videu sa budeme baviť o takých mojich top knihách, ktoré som prečítal o investovaní a ktoré by som každému z vás odporúčal, aby ste si prečítali, ak sa chcete stať dobrými investormi. Nehovorím teda, že ja som dobrý investor, ale určite vám tieto knihy pomôžu, hlavne v tých začiatkoch investovania. Osobne si myslím, že takých 70 až 80 z vedomosti, ktoré mám o investovaní, tak viem hlavne vďaka knihám. No a z toho dôvodu som sa rozhodol, že pre vás vyberiem nejaký môj top výber, ktorý by vás mohol inšpirovať. No a taktiež budem rád, ak by ste mi dali dole do komentárov tipy na nejaké vaše najobľúbenejšie knihy, možno, možno ktoré v tomto videu nezazneli. Sám by som sa rád inšpiroval, pretože knihy čítam rád a rád dostanem nejaké nové tipy od vás, že ktoré knihy vám najviac pomohli a nemusí to byť len z investičnej oblasti, môže to byť hociaká kniha, ktorá vás zaujala alebo vám v niečom pomohla. Takže môžeme sa už ísť pomaly pustiť na to. Takže prvé dve knihy, ktoré si pamätám, že som si kúpil, boli od českých autorov, od Daniela Gladiša a od Pavla Kohouta. Pamätám si, že keď som začínal, tak samozrejme všade na internete som videl, že všetci odporúčajú knihu Inteligentný investor, ktorú sám Warren Buffett označil ako najlepšiu knihu o investovaní celkovo. Avšak ja som chcel na začiatok si prečítať nejaké také jednoduchšie knihy, pretože kniha Inteligentného investora je naozaj už pre takých pokročilejších by som povedal investorov a sám som mal problémy keď som ju čítal, že naozaj som si niektoré veci musel dvakrát prečítať, aby som to pochopil a a teda na začiatok odporúčam každému, aby siahol najskôr po nejakých jednoduchších knihách. Môže to byť napríklad táto kniha Akciové investice od Daniela Gladiša. Toto bola úplne prvá kniha, teda, ktorú som čítal o investovaní. A ja by som to osobne nazval, že to je taká kniha inteligentného investora pre juniorov. Nakoľko, ak si dobre pamätám, tak autor tam taktiež vysvetloval také pojmy ako Circle of Competence, teda kruh kompetencií, alebo ak sa to povie po slovensky. A taktiež tam vysvetloval aj pojem margin of safety. A je to vlastne taký úvod do takého hodnotového investovania. Autor tam aj dáva nejaké príklady, ako oceniť spoločnosť. Taktiež vysvetľuje, že ako a kde nájsť nejakú firmu s konkurenčnou výhodou a všetky takéto dôležité veci, ktoré by ste mali pochopiť, keď ak chcete investovať do akcií. A chcete teda investovať takým št hodnotovejším štýlom, ako je napríklad štýl Warrena Buffetta alebo Benjamina Grahama. Druhá kniha, ako som už spomínal, tak bola od Pavela Kohouta a bola to táto kniha Investice. A kniha je taktiež zameraná hlavne, na, hlavne pre začiatočníkov v investovaní a autor tam taktiež popisoval rôzne druhy rizik, ktorých sa dopúšťajú ale aj začiatočníci, ale aj pokročili investori. V knihe tiež popisoval autor rôzne makroekonomické situácie, ktoré sa v histórii stali. Napríklad tam popisoval rôzne obdobia, kedy bola expanzia, kedy všetko rástlo, aký, aký bol na trhoch nekonečný optimizmus a ako sa to dokázalo rýchlo premeniť na recesiu a krízu. No a toto bola teda taktiež kniha, ktorá mi hlavne v tých mojich investičných začiatkoch veľmi pomohla. Celkovo by som vám odporúčal, aby ste si hlavne v začiatkoch prečítali veľa rôznych kníh od rôznych autorov, ktoré majú, ktorí majú iné názory na investovanie, pretože to vám pomôže, aby ste si vytvorili nejakú tú vlastnú investičnú filozofiu a pochopíte, že každý má na investovanie iný pohľad a nikdy nie je ten jeden pohľad správny a je teda v poriadku, keď investujete nejakou to svojou vlastnou cestou a teda idete proti prúdu. Čo je dôležité, tak je to, aby ten váš štýl investovania vám dokázal priniesť výsledky a aby sa vám v noci pokojne spávalo. Ďalšia kniha, ktorú som čítal, ako e-knihu, tak je kniha Základné pravidla Vorena Buffetta. No a táto kniha je vlastne výcúc jeho listov akcionárom alebo partnerom, pretože on ešte predtým, ako vlastne kúpil Berkshire Hathaway, tak mal také svoje partnerstvo a tým ľuďom, ktorí s ním investovali, tak tým ľuďom pravidelne posielal listy, v ktorých popisoval, že čo sa momentálne deje s ich investíciami, prečo postupoval tak, ako postupoval a vysvetľuje tam nejaké svoje kroky. A teda táto kniha vám pomôže pochopiť také tie základné princípy Warrena Buffetta. Uvidíte tam vlastne nejaké tie jeho myšlienkové pochody, že ako rozmýšľa nad tými investíciami. A myslím si, že táto kniha je teda skvelá pre každého, kto sa chce inšpirovať od Warrena Buffetta, teda od jedného z najlepších investorov všetkých čias. A táto kniha je teda myslím si, že skvelá pre každého, kto chce vidieť, že ako Warren Buffett rozmýšľal nad tými investíciami ešte v začiatkoch svojej investičnej kariéry pretože tie dopisy akcionárom sú naozaj staré už desiatky rokov, 50 alebo 60 rokov a môžeme si teda porovnať, že ako rozmýšľal vtedy nad investíciami a ako nad nimi rozmýšľa teraz. A teda túto knihu odporúčam každému, kto má rád Warrena Buffetta a chce sa od neho niečo priučiť. A ďalšia kniha na zozname je kniha, ktorú som prečítal naposledy, nejaké dva týždne dozadu som ju dočítal a je to od Petra Linča túto knihu som nenašiel na Martinuse čiže budete musieť pohľadať inde kniha má názov Beating the Street a v tejto knihe taktiež uvidíte veľa konkrétnych investícií Petra Lyncha uvidíte tam taktiež na základe čoho sa Peter Lynch rozhodoval o tom, že či investuje do danej spoločnosti alebo nie Peter Lynch mal naozaj veľmi vysokú návratnosť svojich investícií čiže je to človek od ktorého sa vieme naozaj veľmi veľa naučiť a na tejto knihe by som vyzdvihol to, že uvidíte, že na to, aby sme boli dobrí investory, tak nemusíme mať k dispozícii tie najdrahšie softvery, drahých analytikov, matematických géniov ani nič podobné. A naozaj sa stačí niekedy držať takého sedliackého rozumu a veľmi jednoducho rozmýšľať nad tými investíciami. Uvidíte v knihe vlastne, že ako je veľmi jednoducho si Peter Lynch niekedy dokázal vyhodnotiť, že či je spoločnosť dobrá investícia alebo zlá, že či sa predáva firma za dobrú cenu alebo že či je cena už vysoká. Čiže toto je kniha, ktorú určite odporúčam každému začínajúcemu investorovi. O, neviem, či je kniha v slovenčine alebo češtine, myslím si, že nie. O, táto kniha má už cez 30 rokov, tuším, je to z 92. O, čiže ak vám nerobí problém angličtina, tak o, určite ju odporúčam. O, ďalšia kniha, ktorú určite odporúčam, o, má názov Warren Buffett and the Interpretation of Financial Statements. O, táto kniha je vlastne o, nie od Warrena Buffetta, ale od, tuším, manželky jeho syna autorka je Mary Buffett a v tejto knihe sa naučíte vlastne čítať finančné výkazy a táto kniha vám pomôže, aby ste sa vedeli naučiť čítať finančné výkazy jednotlivých spoločností, pretože keď chcete investovať do nejakej spoločnosti, tak užte by ste si mali aspoň pozrieť nejaké tie finančné výkazy, že ako sa spoločnosti darí. No a táto kniha je presne niečo pre začiatočníkov, ktorí pochopia, že čo znamená daný daný ten riadok v, vo finančnom výkaze, že čo znamená daná tá položka, ale nevedia z toho úplne interpretovať, že či to je o, dobré, keď je vysoké číslo, alebo či je lepšie, keď tam v tej položke má byť nižšie číslo. No a v tejto knihe je vlastne popísané na každú jednu položku vo finančných výkazoch, že ako sa na to priamo pozera Warren Buffett, že čo pozera, keď si pozera finančné výkazy že ktoré tie položky sú pre najdôležitejšie a teda kniha vám pomôže lepšie sa orientovať v tých finančných výkazoch, aby ste sa na to vedeli pozerať optikou Warrena Buffetta. Ďalšia kniha, ktorú odporúčam, má názov Tao Warrena Buffetta. Táto kniha nie je ani tak o čisto o investovaní do akcií. Je to vlastne zoznam nejakých tých, nejakých tých, najznámejších citátov Warrena Buffetta aj z investičného hľadiska, ale aj z takého osobného, životného či pracovného. Je tam tuším cez 100 citátov Warrena Buffetta a pod každým jedným citátom je vlastne rozpísané, že ak to Warren Buffett myslel a, sú, a sú tam nejaké tie konkrétne príklady, že kedy sa podľa toho citátu Warren Buffett riadil a myslím si, že to je super kniha pre každého, kto uh, má rád Warren Buffetta, pretože na základe tejto knihy som pochopil, že uh, naozaj Warren Buffett a ten jeho celý úspech uh, je založený na pár jednoduchých vlastnostiach, a to je teda skromnosť, pracovitosť, trpezlivosť a pokora a myslím si, že to je super kniha pre každého, aj keď neinvestujeme do akcií, ale sú tam rozpísané nejaké tie jeho životné princípy, podľa ktorých sa riadi a tomu zabezpečuje ten jeho úspech. Takže toto by bol pre dnešné video všetko, toto bol teda nejaký ten môj výber top knih, ktoré mi najviac pomohli aj v investovaní. Uh, určite budem rád, keď mi napíšete, ako som hovoril, dole do komentárov nejaký ten váš top výber, aby ste inšpirovali mňa alebo niekoho iného. A vidíme sa a počujeme sa opäť na budúce pri ďalších investičných videách. Uh, majte sa pekne, dovidenia.